Muž 40 spadl z ostrhy, keď opravoval satelit. Prosím vás, prežije to. Oživte ho, lebo sa zabijem. Marek, ten sa nikdy nezmení, ani nezmenil, ani kvôli nikomu. A kvôli tebe? Chcela by som tomu veriť. Kde je otec? Nejaký starší pán skočil zo strechy. Sanitka tam už vyráža. Ja len potrebujem vedieť, či v tom lietadle bol naozaj Balok. Všetko tomu nasvedčuje. Ak teda naozaj umrel, tak nám ho čím skôr priveste. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.